Toto video vzniklo v spolupráci s tipply.sk. Tipply je spoločnosť, ktorá vám vracia peniaze za to, že cez nich nakupujete. Okrem toho tam však nájdete veľké množstvo zľav a veľký výber obchodov, či už slovenských alebo zahraničných. Pre ešte pohodlnejšie a rýchlejšie nakupovanie si môžete stiahnuť aplikáciu Tipply. Za registráciu nič neplatíte, práve že dostanete ešte 4 eurá ako bonus. Takže ahojte. Počkaj, ja to povinno skoro nahu. Takže toto je náš prvý vlog. Rachala nosík. A zajtra máme svadbu. Jej. Už si moje navždy. Ale on skoro. Neskoro. Navždy už teraz. Dobre, takže dúfam, že sa vám bude páčiť tento vlog. A poďme na video. Tak my sme akurát v Ozete a vyberáme oblek pre Nazara a fotíme to v nedeľu, takže už sa na to veľmi teším.
No poď papinovi umyť nohy. Joj, tuto mám normálne, že riadnu výradku. Kokotyča. Kúbili, nepoď, je to sa hľadal, veď som, aby len stadiel to išlo. Tam prísuň to dole. Dobre. Už na pôjde. A dať si mydlo odtiaľ. Áno, sekundu. Druhý to, sekundu. Čo to mi daj? Lebo iné tu není. Čakaj, nožky. Nožky. Umývame nožky. Treba umývať aj medzi prstami. Aj druhú nohu hlavne, bo druhú nohu tak ty naučieš. Počkaj, treba. Vydrž. Vydrž to. Čekli. Spodená voda ide. Hej? Uh-huh. No toto lepšie, hej.